Realitná kancelária Vaše reality vám ponúka na prenájom krásny, priestranný trojizbový byt s loďou. Nachádza sa na ulici Zadunajská cesta v Petržalke. Vstupujeme do predsiene, kde je šatník a bočník. Na pravej strane prechádzame do kompletne zariadenej a vybavenej kuchyne, kde okrem vybavenia je na stene aj videovrát. Súčasťou kuchyne je aj špajza, kde je chladnička s mrazničkou a poličky s možnosťou uloženia si potravín. Prípadne sa dá využiť aj ako odkladací priestor. Z kuchyne pokračujeme ďalej a vchádzame do priestrannej a výborne presvetlenej obývačky. V obývačke je televízor, zrkadlová skriňa na odkladanie osobných vecí, gauč, svietidlá, 3 kreslá a malý presklený obývačkový stolík. Z obývačky je nádherný panoramatický výhľad na bratislavské Staré mesto, Kolibu, Dunaj, Bratislavský hrad a dóm svätého Martina. Z chodby vstupujeme do prvého samostatného WC, ktoré má aj vlastné umývadlo. Na konci chodby prechádzame do krásnej veľkej jedálne, kde je stôl so stoličkami a drevená skriňa. Okrem stropného osvetlenia má aj samostatné stolové svietenie. Podlaha je v tejto časti bytu plávajúca. Z jedálne vstupujeme do prvej samostatnej nepriechodnej spálne, kde je rozkladacia posteľ, pracovný stolík s pracovnou stoličkou a skrine na odkladanie si osobných vecí. Z jedálne ďalej vchádzame do druhej samostatnej nepriechodnej spálne, kde je veľká manželská dvojposteľ, veľká vstavaná skriňa, 2 nočné stolíky a ďalšie menšie skrinky na osobné veci. Spálňa je presvetlená veľkými oknami. Zo spálne vchádzame na presklenú loďiu, kde je sedenie a krásny panoramatický výhľad na Bratislavu a bratislavské Staré mesto. Tu si môžete dať rannú kávu, alebo len tak posedieť a kochať sa výhľadom. Vrátime sa naspäť do jedálne, odkiaľ pôjdeme do poslednej miestnosti. Do kúpeľne. V kúpeľni je vaňa, umývadlo, práčka a nachádza sa tu aj druhé WC. Kúpeľňa je aj výborne vetrateľná, nakoľko má veľké okno. Keď sa vám tento krásny byt zapáčil, neváhajte nás kontaktovať, zavolajte mi a dohodneme si objav.